Aktívne sa podieľal pri obnove Dobanovského slovenského spolku. Svoje stolárske zručnosti ukázal aj pri obnove časti Boľovského kostola. Počas pracovného veku mal príležitosť až 5-krát stretnúť štátnika Jasira Arafata. Predkladáme miniportrét Štefana Karaseka. Dobanovčan Štefan Karasek strednú dopravnú školu skončil v Zemune a viacej ako 40 rokov pracoval v mestskej preprave v Belehrade na rozličných pracovných miestach. Za týchto 40 rokov som robil všakovo. Prvo moje radno mesto bolo saobraćajni kontrolor. Poslije som robil raspoređe, poslije bol referent, robil redove vožnje za pogon Kosmaj. Poslije toho odišao, keď GSP kupil minibuse, postavili ma za rukovodioca minibusa v Belehradě. Poslije toho som tajšao do dispečerského centra, aj z dispečerského centra tajšao do centralje na tramvaje, aj tu som aj završil penziju dostal. Povolanie Štefanovi Karasekovi umožnilo kontakty s významnými osobnostiami, ako i cesty. Organizoval autobusovú prepravu počas pohrebu Josipa Broza Tita. V Belehrade sa v tom čase rozvíjal kongresný turizmus. Keď bol vybudovaný Sáva Center, prebiehala tu konferencia pre európsku bezpečnosť. Aj vtedy organizoval prepravu účastníkov. Aj tam sme robili, aj bol Boro Zimonjić, ktorý bol hlavný za to všetko, aj on pozbieral 7-8 inženjerov, ktorí stalno, kedy god sa čo održiavalo v Belehrade, sa boli angažovani na tom organizaciji prevoza tih učesnikov. Jednom medzi njima sam bol aj ja. Ke Sarajevo dostalo olimpijadu, Sarajevo hľadalo od Belehradu pomoc, aj Belehrad određio mňa, aj ešte 3-4 inženjerov, ktorí tajšli tam pomohnuť sarajevskim kolegom, že by tá organizácia išla. Pozdejšie bol v Záhrebe. Mal na starosti prepravu významných osobností na univerziáde. Pravda, že aj na Belehradskej. Bol som aj na mediteranských igrách v Splite. Tam aj som dával 5 minibusov, aj ľudia išli ako GSP bol donátor. Bol som aj na, keď sa slavilo 600 rokov kosovskej bitky, bol som na Kosove. Sme vozili 120 autobusov z Belehradu, z Nového Sádu aj z Láste, odišli tam, organizovali prevoz tých účastníkov. Takže bolo šakového, bolo aj dobrého, bolo aj ťažko, ale vydržalo sa, prešlo. Volali ho organizovať prepravu aj na zimných olympijských hrách v Los Angeles, ale odmietol. Aj do Zagrebu, aj do Sarajeva, keď sme tašli, boli sme tam 3 mesiace sa upoznať prvo so všetkýma situáciou, že by sa to posle odrobilo ako načo, aj ďakovať Bohu, dobre sme odrobili všetko. Boli to lepšie časy? Pa, da vám poviem, keď z tejto distanci pozriete, boli dobré čase. Do duše, boli sme mladí, mohli sme šakovo robiť. Teraz je už... Ale bolo dobre. Štefan Karasek si sám budoval aj rodinný dom. Keď človek mladý, nič mu je ni ťažko, a ešte pohotovo ako voľa, čo interesuje, nie je mu ťažko to nič robiť. A všetko stihne. Robili sme, otec mi bol stolár, pa som ja posle robil aj s drevom. Narobili sme si aj mašinu, keď sme robili dom, robili sme dvere, obloke. Bolo, ja som sám robil, mal 2 deti, aj žena, ktorá nerobila, doma bola. Ja aj synovia sme sa interesujeme za starini. Recimo, starý fijaker sme kúpili, pa sme ho renovirali aj urobili od toho starého, urobili všetko, čo z dreva bolo, novo sme robili aj urobili.
Takže interesuje ma starije stvari obnavljati. Jeho veľkou záľubou je poľovačka. Ste dlholovcom? Od 70. roku. Aj v 2010. keď som sa šlogíral, som prestal lov, ali som člama i ďalej do lovu. Lov je velja to mislia, že to ľudia chodili, že bi zabijali voljača i zbog mesa. Nije pravda. Moja ljubav prema lovu bola prema vtakom. Lovili sme prepelice, holuby a i kačice. Keď sa v Dobanovciach obnovovala činnosť spolku, nešetril sily. Tu nas je to veľmi malo. Aj bitno je održať voljačo, že bi sa opstali, inače kapeme, ninto nas. Všetko nas je menje i menje, a inače, že bi sme zachovali tieto deti, čo ostanu, nebudú ani vedieť tradície naše. A osnovno za Edom národ je tradícia, obyčaje aj to, čo nás održiava. Teraz na dôchodku najviac času trávi pri počítači, ale číta aj noviny a predovšetkým knihy.